Už nejakú tú dobu tvorím na sociálne siete, vytváram videá, zdieľam s vami moje názory a myslím si, že naozaj slušným spôsobom. Videla som už mnoho iných tvorcov, ktorí jedni robia videá o cestovaní, druhí propagujú nejaké make-up produkty, tretí zdieľajú svoj súkromný život na sociálne siete. Je to úplne jedno, čo robia tí ľudia. Napriek tomu sa stále nájdú idioti. Vyslovení idioti. Slováci, vy ste idioti. Vy ste si neuveriteľne uverili, že niekoho zaujíma, čo sa vám páči a nepáči. Netvoríte vlastný content, nešírite svoje názory na svojich sociálnych sieťach. Vy sa nimi prídete pochváliť k cudzím ľuďom. To je ako keby ste v realite prišli, zaklopali cudziemu človeku na jeho dvere a začali mu hovoriť, ako sa vám nepáči, ako žije, ako sa vám nepáči, ako vyzerá, čo si myslí, čo študuje, aký je vzdelaný, koho to zaujíma. Vy ste si úplne uverili, vy ste zobrali sociálne siete do rúk a máte pocit, že to je videohra. Že tí ľudia na druhej strane, to sú len avatary. Úplne ste zahodili akékoľvek hranice slušného správania sa. Neskutočná arogancia, nadradenosť, povýšeneckosť. Aj od staršej generácie. Nie je to problém len mladých ľudí, ktorým chýba samozrejme vo väčšej miere to kritické myslenie. Ale vy starší, vy ste ho kde zabudli? Vy ste ho kde nechali? Kde sú tí rodičia, ktorí píšete tie komentáre? Kde ste? Aké ste vy vzory pre vaše deti? To, či niekto tvorí bizár, alebo nie. To, či niekto rozpráva to, čo sa vám páči, alebo venuje sa činnosti, zarába si tak, ako sa vám páči, alebo nie. Koho to zaujíma? A to nie je o tom, že teraz niekto nahrá video a samozrejme vám vadí, že ho ľudia pochvália. Vám vadí, že sa človek pochváli sám. Vám vadí všetko. Vám drbe. Ale chceli by ste tolerantnú spoločnosť. Sami nie ste tolerantní. Keď neviete podporiť, keď neviete napísať niečo pekné, proste to odignorujte. Keď vás ten človek irituje, tak ho bloknite. Ale nerobte hanbu celej vašej rodine. Je to primitívne, je to úbohé. A nie, moji drahí, nehovorím o vecnej kritike. Hovorím o šikane. Hovorím o iba názoroch a negatívnych názoroch. O zámere človeku ublížiť, o zámere človeka zhodiť, o zámere samého seba pozdvihnúť tým, že niekomu ublížite. Malé deti sa učia na základných školách aj škôlke, že sa to volá šikana a že to nie je OK. Pekná hanba.